čest, tebe tiež. Bohu je dobrá zvesť, všetkým, ktorí uveria, že Ježiš sa narodí. Dnes je dobrú zvesť, všetkým národom, dnes je dobrú zvesť, tebe tiež. Bohu je dobrá zvesť, všetkým, ktorí uveria, že Ježiš sa narodí. Príjemný predvianočný dobrý večer. Je to aj posledná adventná nedeľa, keď zapálime na adventnom menci aj poslednú štvrtú adventnú sviečku. Štvrtá adventná nedeľa sa nazýva Láska, má zlatú farbu. A tak nám krásne prechádza rovno do Vianoc. Adventné obdobie končí západom slnka na štedrý deň. Aj napriek nákupnej horúčke a množstvu komercie, ktorá v dnešnej dobe sprevádza Vianoce, veríme, že precítite lásku poslednej adventnej nedele. Dokončíte, čo potrebujete mať dokončené v prípravách na Vianoce. A už zavládne ten vianočný pokoj v duši, v rodine a medzi ľuďmi. To aj nám všetkým prajeme. Teraz by som poprosil našu najstaršiu členku kultúrno-umeleckého spolku Vladimíra Mičátka, pani učiteľku na dôchodku Elenu Surovú, aby sa nám prihovorila básňou. Prišli Vianoce, prišli nám zas, tešíme sa z vianočných krás. Snežik tíško povieva, pieseň chráme zaznieva. Detské srdce jasajú, vianočný čas hlásajú. Mráz namaľoval na okná biely kvet, pod bielou pejnou leží celý svet. Oheň v krbe tíško praská, v srdciach vládne pokoj, láska. Stôl je hojne pripravený, stromček pekne ozdobený. Svetlo sviet s nádejou do tmy plápolá,
by každej rodine vládla dobrá vôľa. Prikladaj na oheň polienka lásky. Zabudni starosti, pohľadaj vrásky. Sviatočnú pohodu posaď k svojmu stolu. Odhoď hnev a zlú vôľu. Odhoďme nezhody ďaleko. Ďaleko za brehy oslávme Vianoce srdcom plným teplej nehy. Nech všetci žijeme v láske a pokoji. Veľká Božia milosť rany nám zahojí. Ďakujem. Teda podujatie Čarovianoc, ktoré v Kysači organizujeme už po piaty krát. Organizujem to kultúrno-umelecký spolok Vladimíra Mičátka spolu s rôznymi kysackými denomináciami cirkevnými, za čo im veľmi pekne ďakujem. A pripomíname si aj tohto roku, 2018, 245 rokov príchodu prvých Slovákov do Kysáča, ako aj 10 rokov obnovenej činnosti kultúrno-umeleckého spolku Vladimíra Mičátka. Z tejto príležitosti by som poprosil pána Rasislava Surového, čestného predsedu Matice slovenskej v Srbsku a predsedu MOMS v Kysáči, aby zapálil poslednú štvrtú adventnú sviečku. Ďakujem pekne. Teda horia nám 4 adventné sviece na adventnom venci. To značí, že sa nám blížia Vianoce, blíži sa narodenie nášho pána Ježiša Krista, Spasiteľa. Touto cestou vítam aj našich dnešných hostí. Bratov a sestry z Kristovej duchovnej cirkvi z Kysáča a z Kulpína. Neviem, či som dobre to povedal. Prajem nám všetkým bohatý duchovný zážitok z tejto štvrtej adventnej nedele a pozývam našich hostí, aby sa ujali slova a zaspievali nám krásne piesne, tak, ako to len oni vedia. Na slavu nášho pána. Ďakujem. A zároveň radosťou byť dnes večer tu na v Kysáči, v tejto zvláštnej miestnosti v Slovenskom národnom dome. Sme povďační Bohu za vedúctvo tejto spoločnosti, nech poviem, vôbec toho združenia. A pravda, že byť časťou týchto dianí adventných nedelí je naozaj zvláštne. Počuli sme o tom, že minulé nedele boli naozaj požehnané zvláštnymi piesňami, slovom, prihovorami a tak ďalej. A to nás veľmi teší, pretože keď sa to zvláštne posolstvo Vianoc a dianí z Božieho slova šíri a zvestuje, vtedy je to našou radosťou. Aj keď dnes máme túto štvrtú adventnú sviečku, ktorá znázorňuje lásku, to nás veľmi teší. Ja verím, že vždycky, kedykoľvek spomenieme lásku, sa spamätáme, Boh je láska. Boh nás miluje a kvôli tomu poslal svojho jednorodzeného syna, aby nikto, kto verí v Neho, nezahynul, ale aby sme všetci mali život večný. Tak užite si cestou týchto piesní požehnanie, ktoré vám prinášame. Narodil sa Ježiš v meste Betleme, to meno Ježiš v srdci mi nad všetky mená znie. Svetý, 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 Kristus Pán je on,
pastieri to hlasajú a svätý nebie skúr. Bohu patrí vďaka, Bohu patrí čest, Spasiteľ sa narodil, znie je všade dnes. Bohu patrí vďaka, Bohu patrí čest, Spasiteľ sa narodil, znie je všade zvesť. Bohu patrí vďaka, Bohu patrí čest, Spasiteľ sa narodil, znie je všade dnes. Bohu patrí vďaka, Bohu patrí čest, Spasiteľ sa narodil, znie je všade zvesť. Syn nám je daný, ľudatný hrdina, Otec večnosti. Bohu patrí vďaka, Bohu patrí čest, Spasiteľ sa narodil, znie je všade dnes. Bohu patrí vďaka, Bohu patrí čest, Spasiteľ sa narodil, znie je všade zvesť. Bohu patrí vďaka, Bohu patrí čest, lebo Spasiteľ sa narodil, nech všade to znie dnes. Bohu patrí vďaka, Bohu patrí čest, Spasiteľ sa narodil, nech znie všade táto zvesť. Bohu patrí vďaka, Bohu patrí čest, Spasiteľ sa narodil, znie je všade dnes. Bohu patrí vďaka, Bohu patrí čest, Spasiteľ sa narodil, znie je všade zvesť. Dnes veď on sám je spasiteľ.
dnes večer medzi nami máme aj našich najmladších. Tu je Kika, tu je Jovan. Poprosíme Kiku, aby prišla, aby zarecitovala svoju recitáciu. Nech sa páči. Krásna bola noc tam v Betleheme, keď spasiteľ sveta sa narodil na slame. Anjeli spievali, pastieri sa kláňali, múdrci z východu dary mu dali. Čo ja dnes môjmu pánovi dám, aký dar položím ku jasličkám, svojmu srdce otvoriť chcem, aby tam ladol na každý deň. Amen. Jovane, zvolí. Prekrylo sa zvezde nebo, sjaju mesec, žut, tiha noć, jedan sa svetlost pokazuje put. Zvezdanu noć sve nas zove, Isus će nam doć, zapevajmo radosno u tu svetu noć. Ďakujeme na noći, poďme ešte jednu pjesen spievať. Ježiš sa narodil. Poprosíme brata Milana o svedectvo, ktoré si zdelí s nami dnes večer. Nech sa páči. Dobrý večer, vážení hostia, bratia a sestry. Teším ma, že vidím takto usmiete lica a ako by aj nikad nám zavítali tak dlho čakané Vianoce. Čiže period, za ktorý sa predpokladá, že sa udialo narodenie nášho Ježiša Krista, nášho spasiteľa. A keďže toto dnes akože nejaké moje svedectvo, tak som to skrátka povedal, nejakú reč aj o tom. Bolo to asi pred 2-3 rokmi. Viete, v tom periode som ešte vedel, akože postoji asi nejaký Boh, ale tomu Bohu som sa modlil
jesi, keď si imao nejaký problém, alebo keď si imao nejakú ťažkú skúšku v škole. Áno, aj keď som chcel, aby sa nejaká dievka do mňa zamilovala. Ale ako vidíte, to bolo všetko len môj nejaký ego, myslel som len na seba a skutočne som Boha nepoznal. Ale všetko sa zmenilo, keď som v tých dňoch, keď som hľadal ten zmysel života, ktorý som v tomto svete nenachádzal, kým som neotvoril práve túto knihu, a to je Sveté písmo. Naozaj som ju počal úprimne čítať, ako nikto dovtedy. A tak po tom čítaní Svätého písma, ako dni prechádzali, moje srdce sa počalo plniť láskou, pokojom, radosťou a dostal som novú nádej. A som nevedel, čo sa stáva. A stalo sa to, že sa ma Boh dotkol. Viete, ak sa opýtujete, ako to vyzerá to spoznanie Boha, ako to vyzerá, keď sa vás Boh dotkne, tak ten moment by som to tak opísal rečami, to je ako keď stojíte pred tým správnym zrkadlom. To zrkadlo je Božia reč. A Boh mi cez tú Božú reč povedal, že nebol som tak dobrý a spravodlivý, žil som v hriechu, teda moja príroda bola prirodzene hriešna. Ale taktiež mi Boh povedal, že ak sa pokajam, ak uverím v Ježiša Krista ako osobného spasiteľa, on mi dá spasenie. Čo som aj učinil, a Boh mi dal milosť a dnes mám ten nový život. A práve tu prichádzame do toho nového života v Kristu. Čiže do tej Božej lásky, ktorú nám dal cez svoju milosť, a do toho základu tej Božej lásky, to je práve to, že sa narodil, že zoslal svojho syna na tento svet, Ježiša Krista. A viete, v Svetom písme nie je toľko o dátum, o ten presný čas, ale ide o to zasľúbenie. Zasľúbenie Božie, ktoré aj splnil. A to jedno zasľúbenie, ktoré je dôvodom dneskajšieho zhromaždenia a oslavou, je práve to, že on zoslal toho, ktorý prinesie pravdu a prinesie svetlo do tohto sveta. A taktiež môžeme vidieť v Svetom písme, ak sa niekto opýtuje, ako tu máme oslavovať nášho Ježiša Krista, nášho spasiteľa. V Svetom písme určite je to mnoho spôsobov, ale chcel by som dnes povedať o jednom spôsobe, ktoré môžeme vidieť v Evanjeliu podľa Jána. Poprosil by som vás, aby ste povstali, kým budem čítať. Prikázanie, ktoré Ježiš dal ešte pred modlitbou v hore Sinaj, aj pred jeho zátim. To môžeme vidieť, znači, v Evanjeliu podľa Jána, 14. kapitola. 14. kapitola a 15. verš. Ak ma milujete, zachovávajte moje prikázanie. A potom v 15. kapitole, 12. verši, tiež povedal svojim učeníkom, to je moje prikázanie, aby ste sa vzájomne milovali, ako som vás ja miloval. Ďakujem, môžete si zahnuť. Teda, z tohto prikázania, ktoré dal Ježiš svojim učeníkom, čo nám to vlastne hovorí, ako budeme oslavovať Ježiša Krista? Budeme oslavovať tak, že tento sviatok Vianoc, čiže narodenie Ježiša Krista, budeme prežívať v každodennom vzťahu s Ježišom Kristom. Znamená, učme sa milovať, učme sa v láske, učme sa radosti a pokoju. Lebo keď to v tom nasledujeme Jeho, Ježiša Krista, my tedy úprimne prikazujeme, že sa s Neho radujeme. Ďakujem.
Ďakujeme, brat Milan. Skutočne zvláštne svedectvo. A teraz máme dve hostiarke z Kulpínu, sestry Teodoru a Deboru. One sú vynikajúce hudobníčky a dnes večer jednu z piesní, melódiou, ktoré sa naučili, nám predstavia a vlastne zahrajú. Tak nech sa páči a po doznení tejto, Kika každopádne je vždycky tu na, aby pomohla, po doznení tejto piesni skupina Hermon, ktorá aj touto príležitosťou chcem povedať, si nahrala aj ďalší interpretovia, nahrali nové vianočné CDčko Nádej pre teba. Tu na medzičasom docestovala aj sestra Ruth Petrášová, ktorá je čiastkou toho CDčka. Niektorí sa ospravedlnili a nemohli prísť príčinou dianí v lokálnych zboroch vianočných dianí, takže aspoň niektorí budú dnes z toho CDčka spievať a budeme si užívať tie piesne. Ak niekto bude chcieť toto CDčko si zadovážiť a kúpiť, budeme to môcť, ale na záver tohoto večierka. Tak, nech sa páči.
Bye.
ďakujeme skupine Hermon. Dnes je čas lásky, posolstvo tejto piesni, posolstvo Vianoc, posolstvo 4. adventnej sviečky. A teraz je čas, aby sme skrátka počuli posolstvo Božieho slova. Brat Vladimír Červený nám prichádza z Kulpína. On je kazateľom a jeden z vedúcich v zbore v Kulpíne. Muž Boží, ktorý v posledných, nech poviem, mesiacoch sa dal a napísal jednu knihu, ktorá pozbudzuje všetkých tých, ktorí milujú Pána, ktorí túžia ho ešte viac milovať a pripraviť sa pre deň príchodu Pána, aby to robili správne, aby to robili čo lepšie, čo najlepšie môžu. Takže po zakončení tohoto večierka budeme môcť si pozrieť a možno kúpiť, kto bude chcieť, aj tú knihu. A mohli by sme ďalšie veci hovoriť, ale práve pre čas pozveme brata Vladimíra, aby prišiel, aby nám kázal Božie slovo a my ostatní otvoríme svoje srdcia práve pre Božie slovo. Nech sa páči. Dobrý večer všetkým, som veľmi rád, že môžeme dnes večer spolu byť na tomto mieste. Že si užívame také krásne piesne a také krásne slova, ktoré sme už počuli. Kisáč je dobré miesto. A Kisáč je na zemi. A my v Kulpine tiež žijeme na zemi. A my ľudia, ktorí žijeme na zemi, sme závislí od neba. A to sme každý z nás vedomí. Často pozeráme do neba. Dvíhame svoj pohľad a svoje srdce k nebu. Očakávame každý deň dobré veci z neba. Očakávame, že slnko vyjde každý deň z neba. Očakávame dáž z neba. Očakávame Božie požehnanie z neba. Nádejeme sa, že z neba nám prídu dobré veci. A konečne bojíme sa zlých vecí, ktoré by odtiaľ prichádzali. My ľudia sme jednoducho usmernení dívať sa na nebo. Keď sa rodíme, pozeráme hore. Kým žijeme, pozeráme hore, konečne keď pochovávame našich mŕtvych, tak ich pochovávame tak, aby ich oči, ak sú zatvorené, boli usmerené hore. Boh, ktorý býva hore, na nebi stvoril zem. Biblia je jasná, že Boh utvoril zem. Tak z neba, z hore nastalo to, čo je dolu. Boh utvoril zem a utvoril ju tak, aby z každej časti zeme sa videli nebesia. Kdekoľvek na zemi sme, tak vidíme to isté slnko a ten istý mesiac. Z každej časti zeme ľudia vidia nebesia. Boh jednoducho umožnil nám ľuďom a vsadil do nás potrebu pozdvihovať svoje oči k nebu, odkiaľ nám pomoc prichádza. Z neba nám pomoc prichádza. Som veľmi rád, že si dnes túto poslednú adventnú nedeľu spomíname. A zajtra si to budeme spomínať a napozajtra si to budeme spomínať, ako nám z neba pomoc prišla. A skutočne, jediná pomoc skutočná, ktorá môže prísť do našich ľudských životov, je z neba, je od Boha. Boh je jediná stála, istá pomoc. A keď Boh stvoril zem, vidíme, že zem bola stvorená a potom všetko, čo bolo stvorené na zemi, bolo v nejakých fázach. Biblia začína s tým, že Boh na počiatku stvoril nebesia a zem. To je dobre, keď kazateľ začne z prvej knihy Mojžišovej, z prvej kapitoly, čak? Znamená to, že to bude krátko. Nebudem dlhý. Boh na počiatku utvoril nebesia a zem. A zem bola neladná a pustá a tma sa znášala nad vodami. Všimneme si, zem je neladná a pustá a tma sa znášala nad vodami. Potom nevieme, koľko času prešlo, ale Boh z neba zostúpil znovu a začal stvárať na zemi. A to stváranie tiež bolo vo fáze, ale prvú vec, ktorú Boh spravil, je, že Boh stúpil, nebo sa otvorilo a Boh stúpil na zem. A Boh prvú vec, ktorú spravil na zemi, bolo, že povedal, nech je svetlo. A bolo svetlo. Zo tmy nastalo svetlo. Na celou zemou bola tma, úplná tma. A keď Boh povedal, nech je svetlo, Biblia hovorí, že bolo svetlo. Keď sa nebo dotklo zemi, všetko sa radikálne zmenilo. Keď sa nebo dotkne zemi, všetko sa radikálne mení. Zmena z tma do svetla je radikálna zmena, väčšia zmena nie je to. Z tmy do svetla, to sú dve celkom opačné veci. Boh ďalej pokračoval vo stváraní, ale toto bola prvá podstatná zmena. A tisícami rokov pozdejšie, Boh neba zobral ľudské telo na seba, vstúpil na zem, kde vládla tma, duchovná tma,
a splnili sa Bohom dané proroctvá. Pamätajte si, že prorok Izaiáš 700 rokov predtým, ako sa dieťa narodil, ako sa Syn Boží narodil, prorokoval a povedal, že ľud, ktorý chodil vo tme, uzrie veľké svetlo. A nad tými, ktorí bývali v zemi, tvone smrti, zaskvie sa svetlo. Lebo dieťa sa nám narodilo, syn nám je daný, a kniežestvo bude na jeho pleci a nazovu jeho meno predivný, radca, silný Boh, údatný hrdina, otec večnosti, knieža pokoja. Boh si všimol, že ľud, ktorý žije na zemi, chodí vo tme. Že ľud, ktorý žije na zemi, býva tam, kde tvoní smrť. A Boh povedal, tam, kde je tma, tam, kde ľudia chodia v tme, tam, kde je tvoňa smrti, tam sa zaskvie svetlo. Kedy sa to stane? Keď sa dieťa narodí. A to dieťa bude silný Boh, to dieťa bude údatný hrdina, to dieťa bude otec večnosti, to dieťa bude knieža pokoja. Zaskvie sa veľké svetlo. Viete čo, nie je to horšieho. Jedna z najhorších vecí je chodiť vo tme. Môžete si zamyslieť život vo tme? Keby nám Boh utrhol slnko a keby nám utrhli elektrinu, by sme chodili v úplnej tme. V úplnej tme, keby nám utrhli sviečky. Môžete si zamyslieť život vo tme? Život vo tme a konstantne bývať tam, kde smrť má svoj tieň. Zamyslite si chodiť miestom, kde úplná tma. Je tam nebezpečenstvo, je tam konfúzia, tam sa krútiš len do kruhu, tam nevidíš cieľ, tam sa podkýnaš, tam máš údery, tam máš rany, tam máš zranenia. Tam sa podkýnaš a tam padáš, tam prichádza depresia, tam prichádza strach, tam prichádza beznádejnosť. A takýto skutku bol a nažalosť pre mnohých ľudí je život na zemi. Chodiť v tme. Ale Boh povedal, že sa to zmení a že sa zaskvie veľké svetlo. Boh povedal, že sa to môže zmeniť v každom živote. Že keď príde Syn Boží jedného dňa, že sa zaskvie veľké svetlo, že narodený Spasiteľ prinesie svetlo. V tej veľkej noci nad Betlehemom nebo znovu bolo otvorené. V tej veľkej noci pastieri sa pozerali do neba, lebo na nebi sa zjavili anieli. A tí anieli spievali krásnu pieseň a hovorili sláva na výsostiach Bohu a na zemi pokoj a ľuďom dobrá vôľa. A potom povedali, že narodil sa vám dnes Spasiteľ, ktorý je Kristus Pán. Bolo to nedaleko Betlehema. Mali sme boli na tom mieste pri Betleheme na pastierských poliach, kde sa hovoria Židia, že sa tam anjeli zjavili pastierom a tam spievali. A povedali nám, že to bol pozemok, ktorý patril stovkami rokov predtým patril Boazovi a Rute, potom patril Jesemu Dávidovmu otcovi, potom patril Dávidovi. A 1000 rokov neskôr na tom istom pasienku pastieri pásli stáda. A tam sa anjeli zjavili a povedali, nedaleko odtiaľto, spustite sa trochu dole do Betlehema. Tam maštaľky nájdete uložené dieťa. V jasliach. To je Spasiteľ sveta. Narodil sa. Svetlo prišlo na svet. Na Vianoce môžeme povedať, že sa nebo dotklo zemi. Že Boh vstúpil medzi nás. Keď sme mi niekto to krásne povedal, tá myšlienka sa mi najaký páči, každé Vianoce si ju, nielen za Vianoce, pripomeniem. Že keď sme my nemohli prísť k nemu, on prišiel k nám. Keď sme my ľudia nemohli prísť k nemu, on, Boh z neba, prišiel k nám, prišiel na zem. Lebo sme potrebovali pomoc. Biblia hovorí, že Ježiš je tá hviezda jasná a raná. Ježiš je tá hviezda zenica. A môžeme sa spýtať, že prečo Ježiš prišiel? Prečo Boh chcel prísť z neba na zem? Prečo vlastne prišiel? A mnohými slovami by sme mohli vysvetľovať, prečo prišiel, ale jedna z najmocnejších odpovedí, ktorú nachádzame v Biblii v Božom slove, je zapísaná v Jánovom evanjeliume v 12. a 8. kapitoli. A hovorí takto, Ježiš, ja som prišiel svetlo na svet, aby nikto, kto verí vo mňa, nezostal vo tme. Ježiš hovorí, ja som prišiel svetlo na svet, aby nikto, kto verí vo mňa, nezostal vo tme. A potom v 8. kapitoli istý Ježiš hovorí, ja som svetlo sveta. Kto mňa nasleduje, nebude chodiť vo tme, ale bude mať svetlo života.
Ježiš jednoducho hovorí, ja som to svetlo, ktoré malo prísť. Ja som to veľké svetlo. Ak niekto verí vo mňa, ak ma niekto nasleduje, ten nebude chodiť vo tme, ale bude mať svetlo života. Prečo Ježiš prišiel? Prišiel, aby každý, kto v neho verí a každý, kto ho nasleduje, nechodil viac v tme, nežil v tme, ale mal svetlo života, mal život vo svetle. Prišiel na to, aby sa dotkol ľudí na zemi. Prišiel na to, aby sa dotkol ľudských srdc, ľudských životov a zmenil tmu na svetlo. Prišiel vyslobodiť, spasiť nás zo strachu, z beznádejnosti, zo zranení, z púd, z hriechu a z každého jedného následka hriecha. Na to prišiel Pán Ježiš. Prišiel priniesť svetlo do každého života. A v skutku všetko, čo sa nebo dotkne, dostáva tvar, dostáva formu, dostáva krásu, dostáva život a dostáva smysel. Všetko, čo sa svetlo dotkne, sa mení a dostáva tvar, dostáva krásu, dostáva život, dostáva zmysel. A jeden z najmocnejších symbolov Vianoc je práve svet. Všetci už všimli, že všade sú svetla. Všade sú okrasy, všade sú svetla, sú sviečke. Svetlo je symbol Vianoc. A kedykoľvek vidíte vianočné svetla, spomente si, že Ježiš prišiel svetlo na svet a prišiel na to, aby nikto, kto verí v Neho, nechodil viac vo tme, ale mal svetlo života. To je zmysel Vianoc. Preto Ježiš prišiel. Ak ešte stále žijeme v tme, tak Ježiš pre nás nadarmo prišiel. On prišiel na to. Vianoce sú na to. Svetlo, ktoré svieti, je na to, aby nás symbolizovalo, že nikto viac nemusí žiť v tme, ale môže nasledovať svetlo života a bude mať svetlo života. Vianoce sú o svetle v srdci. A Pán Ježiš sa narodil na to, aby nikto z nás viac nežil v tme. Aby nikto z nás viac nežil hriechu, beznádejnosti, strachu, neistote, zmetku a v čomkoľvek, čo tma symbolizuje, ale aby každý mohol mať svetlo života v srdci a žiť život naplno. Ježiš povedal, ja som prišiel na to, aby mali život, aby mali hojnosť. Žiť v tme nie je život a hojnosť. Žiť v tme je zármutok, je konfúzia, je smrť, tam tvoní smrť. Ale keď príde svetlo, všetko sa mení. Môžete zamyslieť tú zmenu, keď 3 dni nevidíte slnko, nevidíte svetlo, ste úplnej tme. A potom niekto zapáli svetlo. To je radikálne, to je radikálna, korenitá zmena. Presne taká zmena je, keď do tmy príde svetlo. A Pán Ježiš povedal, ja som svetlo sveta. Kto verí vo mňa a kto mňa nasleduje, nebude žiť v tme, ale bude mať svetlo života. Som tak rád, že Pán Ježiš prišiel na zem. Som tak rád, že nás Boh tak miloval, že nás tak miluje, že poslal svojho jednorodeného syna. Amen? Aby každý, kto verí v Neho, nezahynul a nemal večný život. Biblia predsa hovorí, a myslím, že to Ján píše, že svetlo prišlo na svet, ale ľudia viacej milovali tmu, lebo ich skutky boli zlé. Takže popri tom, že svetlo prišlo na svet, popri tom, že Spasiteľ prišiel, popri tom, že každý má šansu vyjsť tme, nežiť tme, lebo tma je zlá, a žiť svetle, niektorí ľudia ešte začas života Pána Ježiša na zemi viacej milovali tmu, lebo ich skutky boli zlé. To si zvykli, tak žili, to milovali a preto odmietli svetlo. Nažalosť milióny, stovky miliónov ľudí na celej tvári zeme aj dnes odmietajú svetlo. Svetlo prišlo na svet. Pripomenieme si Vianoce každý rok. Ale niekedy ľudia zostávajú žiť v tme. Prečo? Lebo viac milujú tmu ako svetlo. Čo sa ty rozhodneš? Viete, že láska je vecou rozhodnutia. Rozhodujeme sa, čo budeme milovať. Aj dnes sa môžeme rozhodnúť, či budeme milovať svetlo, alebo budeme milovať tmu. Tým svetlom je Pán Ježiš. Amen? Tým svetlom je Pán Ježiš. On je svetlo pre každého človeka na svete. Ak si zvolíš milovať svetlo, môžeš ho povolať do svojho života a svetlo automaticky vyženie každú tmu. Svetlo ničí každú tmu. Tým svetlom je Pán Ježiš. On už prišiel ako svetlo do srdc stovkov miliónov ľudí.
a premenil ich životy. Osvedčil sa, zmenil životy. Som rád za to svedectvo Milanov, ktoré sme počuli. Že jedného dňa, ako čítal Božie slovo, ako sa hovoril do Božieho slova, svetlo tam prišlo. Biblia skutočne hovorí, že tvoje slovo je sviecou moje nohe, je svetlo môjmu chodníku. Ak nevieš, kde nájdeš Ježiša, otvor si Božie slovo, otvor si Bibliu. Ježiš je to živé Božie slovo a Biblia je to písané Božie slovo. Otvor si Bibliu, nájdeš tam svetlo, nájdeš tam Ježiša. A bude ti hovoriť osobne. To môže byť aj tvoja skúsenosť. Ale musíš veriť toho, musíme veriť toho, ktorý je svetlo. A chceme mať svetlo, musíme veriť Ježiša Krista. A následovnú vec, musíme ho povolať do svojho srdca. On príde a jeho svetlo zvíťazí nad tmou. A nasledovať Ježiša každý deň. Ten, kto mňa bude nasledovať. Nestačí veriť v Ježiša. Ježiš povedal, že ak mňa niekto bude nasledovať, bude mať svetlo života. Nasledovať Ježiša znamená kráčať s ním. Kráčať za ním. Viete, že najviac, keď sme kresťani, chceme kráčať sami. Chceme kráčať a žiť svoj spôsob života. A Ježiš povedal, kto mňa bude nasledovať? Kto mňa bude nasledovať? Kto pôjde za mňou? Koho nasledujeme? Toho, kto je náš Pán. Toho, kto je náš príklad. Toho, koho milujeme. Ak je Ježiš Kristus náš Pán, budeme ho nasledovať. On povedal, ja som prišiel svetlo na svet, aby každý, kto verí o mňa, aby každý, kto mňa nasleduje, nežil viac v tme, ale mal svetlo života. Poslúchať ho a nasledovať. Lebo tak Boh miloval svet, pre svojho jednorodeného syna dal, aby každý, kto verí v neho, nezahynul, ale mal večný život. Boh nás skutočne miloval. Vianoce sú o tom. O Božej lásky. A ak veríme v toho, ktorý prišiel, a ak ho nasledujeme, budeme mať svetlo života. Aleluja. Narodením Ježiša Krista sme kvalifikovaní, každý z nás, mať večný život, mať svetlo života, mať život vo svete. Je to dar Boží. Je to dar Boží. Ale musím ho prijať a musím ho nasledovať. S tým darom sme dostali aj zodpovednosť. Biblia jasne hovorí, že kam utečieme, ak zanedbáme tak veľké spasenie. Kam utečieme od Božej tváre, ak zanedbáme tak veľké spasenie? Božie spasenie je dar Boží. Ja vás vyzývam, seba aj vás. Verme v Ježiša, nasledujme Ježiša a budeme mať svetlo života. Budeme žiť vo svetle. Budeme žiť život hojnosti. S Ježišom je dobrý život. Či sme sa mohli postaviť a pomodliť sa za chvíľu. Poďme sa modliť Bohu. Ja verím, že Boh nás počuje, že Ježiš je v nebi. Ale jeho ucho je naklonené počuť modlitbu z tohto miesta. Drahý Oče, ja ti ďakujem za tvoju milosť. Ja ti ďakujem aj za dnešný večer. Ďakujem ti, že sme mohli hovoriť tvoje slovo a čítať tvoje slovo, Oče. Ja ti ďakujem, že nás tak miluješ, silný Bože. Že si poslal svojho syna za spasiteľa sveta, že si prišiel v ľudskom tele medzi nás a že si sa nám zjavil. Ďakujem ti, Pane, že nechceš, aby nikto z nás zahynul, ale chceš, aby sme všetci mali večný život a mali svetlo života. Ja ti ďakujem, že nás tak miluješ, že si všetko, čo si mohol spraviť, spravil kvôli nám, Pane. A že aj dnes nám posielaš tvoje posolstvo, posolstvo lásky. Ja ťa prosím pre každého, kto je na tomto mieste dnes večer, ja ťa prosím pre každého, kto má otvorené srdce, aby nikto z nás, Pane, nežil tme, nežil viac beznádejnosti, nežil viac hriechu, nežil viac žiadnom následku hriechu. Ale aby sme prijali, otvorili srdce úplne pre teba, aby sme ťa nasledovali a mali svetlo života. Prosím, nech do každého života, mojich priateľov, mojich bratov, mojich sestier, ktokoľvek je tu, aby prišiel pokoj a radosť a svetlo a zmena. Ja ti ďakujem, že máš nový život pre každého, že máš život hojný, že máš život dobrý pre každého, že máš život večný pre každého. Ja ťa prosím, Oče, aby tvoja láska zasiahla do každého srdca. Prosím, aby tvoj Svätý Duch hovoril, aj keď odídeme z tohto miesta, aby hovoril ku nám. Prosím, aby tvoje slovo, keď ho otvoríme, hovorilo ku nám, aby tvoje svetlo svietilo cez tvoje slovo do našich životov. A prosím ťa za všetkých ľudí v Kysáči, Pane, ktokoľvek žije tme, ktokoľvek žije bez nádejnosti, prosím, aby do každého ľudského srdca v Kysáči prišlo svetlo života, Pane. Aby počas týchto vianočných sviatkov, Pane, každý bol oslovený. Aby každý počul tvoje posolstvo, posolstvo tvojej lásky, Pane. Tam, kde ľudský hlas nemôže doprieť, prosím, aby hlas Svätého Ducha hovoril. Aby si ukázal každému človekovi, ako ho miluješ, Pane. Aby každý na tomto
mieste, ktorý je a v kysači, ktorý žije, Pane, našiel spasenie, našiel večný život, lebo to je Tvoja vôľa. Aby nikto z ľudí nezahynul, ale aby všetci prišli k poznaniu pravdy, aby ťa všetci poznali a všetci mali večný život. Ja Ti ďakujem, Svätý Oče, za Tvoju milosť, za Tvoju lásku a za tento večer. V mene Pána Ježiša Krista. Amen. Posolstvo Božieho slova. Ruth, nech sa páči, poďte, ako som to už povedal. Mali sme nejaké obavy, pretože oni mali záležitosti vo svojom zbore v Bárskom Petrovci, ale ďaká Bohu, oni predsa stihli a dnes večer Ruth z toho najnovšieho CDčka svoje dve piesne zaspieva, oslávi Pána. Tak nech sa páči. Tápal v temnotách, Boh už pripravil.
si Pán. Príde ten, ktorý zachráni, zaskvie sa hviezda jasná. Všetko na tomto svete má koniec, tak aj tento večer privádzame ku koncu. Neviem, predpokladám, že pán učiteľ ešte majú nejaké záverečné slovo možno, alebo pán Francisti, ale každopádne dovolte mi sa poďakovať všetkým vám, ktorí ste dnes večer, ktorí sme strávili tu na túto zvláštnu chvíľu v piesniach, recitáciách, hudbe a Božom slove. Verím, že toto nás pozbudilo, aby sme pokračovali milovať Pána, slúžiť Pánu, nasledovať Ho, aby skutočne sme chodili v tom svetle. Oslavovali Ho a ďakovali Mu za všetko. Viete, na záver spamätal som sa jednej pravdivej rozprávky alebo svedectva jednej rodine, ktorá očakávala darčeky. Boli Vianoce a deti sa tam zoskupili a očakávali darčeky, ktoré mali prísť. A keď prišli tie zabalené škatule, čo bolo vnútri, keď odbalili, pravda, že deti očakávali, tam budú sladkosti rôzne, ale keď odbalili, tak videli, že tam boli tie barly alebo pomôcky tých, ktorí mali ťažkosť s nohami, nemohli chodiť a používajú tie barly. A deti boli rozčarované, deti boli smutné, pretože tam neboli sladkosti. Ale múdry otec zoskúpil svoju rodinu a povedal, poďme zaďakovať Bohu, že žiaden z nás nemusíme nosiť barly. Naše nohy sú dobré, môžeme chodiť, behať a tak ďalej. Takže vždycky máme príčinu ďakovať Bohu. Niekedy situácia nie je ľahká, okolnosti nie sú ľahké.
ale Bohu vždycky patrí chvála aj česť. Tak prajem vám požehnané sviatky Vianoc a všetky ostatné diania, ktoré sú v týchto dňoch, aby skutočne ste v lásky, pokoji prežívali a jednoducho v tom všetkom ďakovali Bohu. Chcem na záver, ak som to spomenul, povedať, že máme tu na časopis Mana, budete si môcť zobrať, on je zdarma, tam v tých štandoch, tých, kde sú aj ostatné veci vyložené, tak budete to môcť zobrať. Knihu brata Vladimíra je 400 dinárov, ak bude niekto chcieť, aj ďalšia kniha je tam tiež 400 dinárov. Jan Tomášik písal tú knihu, takže to je z našej strany a pravda, že sú aj ďalšie veci, ktoré si môžete aj zdarma zobrať, kúpiť a istotne, že bude nám na požehnanie. Tak ďakujeme vám ešte raz za Boží pokoj. Nech je s vami. Ďakujem. Boh je veľký. Veľmi pekne ďakujem bratom a sestrám z Kristovej duchovnej cirkvi z Kisáča a skupina na krásnych slovách a pozbudení do prichádzajúcich sviatkov Vianoc. Prajem vám všetkým požehnané vianočné sviatky a pre deti bohatého Ježiška. A na záver by som poprosil Jarku Pálikovú, aby nám sprostredkoval Boží zásah, ktorý sa udial v Spojených štátoch amerických. Dobrý večer. Ja mám veľkú trému, lebo ja som nehovorca. A chcem vám povedať, že práve na tomto mieste sme sa modlili v týchto predvianočných časoch pre moju vnúčku Eleonoru. Ona odcestovala do Ameriky, ešte v nedeľu sme sa veľmi modlili za ťažkú operáciu, ktorá bola pred ňou. A po 14-hodinovej ťažkej operácii sa vydarila operácia neskutočne dobre. Aj sa strašne dobre cítia, ja som strašne šťastná dnes tu, lebo som sa pred ako som prišla sem s ním a počula, a táto nová technológia nám to umožňuje. Veľmi dobre sa cítia, sa dobre a zajtra vychádzajú z nemocnici. To je Boží zásah. A naozaj je Boží zásah. Veľký. Ďakujem. A do nového roku, čo vám zablahožela? Odpadol vám z peci bok, z gazinej brucho a z gazdu riť, aby nemohol víno piť. Krásne Vianoce a šťastný nový 2019 rok vám prajem. Ešte mám chvíľu, vydržte. Ešte raz ďakujem všetkým vám a najmä úsilovným sestrám, že pripravili aj niečo pod zub. Pripomínam, že fľaša pre dobrovoľné príspevky stojí na svojom mieste na rohu šenku a je prázdna. Prosím, napíte ju. Ďakujem. Nasleduje chvíľa pre nás na rozhovory, osvieženie a na pokec. Nech sa páči. Tebe tiež, to je dobrá zvesť, všetkým, ktorí uveria, že Ježiš sa narodil. Dnes je dobrú zvesť, všetkým národom, dnes je dobrú zvesť, tebe tiež, to je dobrá zvesť, všetkým, ktorí uveria, že Ježiš sa narodil. Náš spasiteľ, staručiami sme túžobne čakali.